Ríšo, ahoj a nespí. Karma nie je zdarma. Karma je s úrokmi. Na farme si sťael ani nepočítam, veľa stromov. Viem, že si tým plnil úlohy, ďakujem. Ale čo si sťael, to aj zasaď. Opäť ďakujem. Čo sa jej stalo, že je nejak retardovaná? Alica povedala ale úplne jasne, na farme si stiaľ veľa stromov a je čas im prinavrátiť život. OK. A tvojou dnešnou úlohou je vysadiť čo najviac stromov, budeš vedieť. Tak to iba? Nie, to sa nesadí semena, to už sa sadia celkovo. Pecka. 50 stromov nestačilo, ty si povedal, že 3 až 30, 50 padlo, tak podľa mňa aspoň 100 dajme. 100 je podľa mňa dobré číslo. Môže byť. Dobre. S týmito rukami sa chytia všetky. Poďme na to. No poď. Zamňalka, tak poďme na to. Musíš dobre zatlačiť. Áno? Áno, tam nemôže byť jamaný vzduch. Čo poviete, môže byť? No, uvidíme. Tá babička nebola moc nadšená z toho. Mala pocit, že to robím zle, som jej to videl na tvári. Ja som si svoje ocenil, Áno? už len 98 ťa čaká. Pokračuj za partiou. Nech sa dobre. karma naprava. Poďme! No, Robošov to majú veľa, takže robia za mňa. Tak sa mi to ľúbi. Ja som vlastne teraz hospodárny. Oni tak iba sekunduje. Ja mám pocit, že on tam absolútne nič nerobí. Ja si myslím, že oni nech si dajú pauzičku, nech to sám posadí, lebo on potrebuje 100 stromov dneska zasadiť. Ahoj, Dorotka. Ahoj, Alicka. Som ťa dlho nepočula. Som bola aj rada, že som ťa dlho nepočula. Cítim možnosť na zakopanie vojnovej sekery s Ríšom. Použij byliny zo svojho zberu. Ideš? Trošku sa porozprávame a uvidíme, že či je tam na to zakopanie tej sekery vhodný čas. On vôbec netuší, že ste tu. Ty kokos, fakt. Vôbec. Aby ešte tú sekeru na mňa nevidel. Ríško vyzerá dosť zničene a podľa mňa po návštevy Doroty to nebude lepšie. Trošku si oddychnem. Mám dosť. Som sa narobil dosť v živote. Ríško, vstávame. Však ešte nie je dosadené. Poď preč. Ríšo, haló. Haló. Čaute. Ahoj. Čo ty tu nádherný? To je nočná mora? Vieš čo, tá najhoršia. Čo sa mi to vyhľadá sníva? Počula som, že si sadil stromčeky, musíš byť veľmi unavený. Urobím ti môj legendárny bylinkový čaj. Áno? Ty si mal rád na To je rozdiel všetko. od Ty máš mňa. oheň na to? Stačí. Poď. Ahoj. Dobrý deň, pane. Joj, ako si nám to tu pekne pripravil. Nachystal som, toto je veľká vec. Vy ste mali na farme nejaké nezhody. Stalo sa proste, nejako sme to cítili, nejaké tie emócie tam boli, spätne je to vtipné, lebo už máš taký inakší náhľad, už to chápeš. Ale v tom momente to bolo ťažké, teraz už je to vtipné. Ty tiež super zážitok. Teraz keď si to pozerám, tak tiež sa na tom smejem. Bolo ako bolo a už by som sa k tomu nevracal. Tak vyzerá to tak, že vy ste už udobrení a tú vojnovú sekeru sa nám podarí dneska zakopať. Páči sa pre teba? A mám aj medík, keby ste pani chceli. Na zdravie. Na zdravie. Namier. Na zdravie, áno. Namier a traf. Priatelia, Áno, myslíte si, že teda je čas zakopať vojnovú sekeru? áno. Ja si myslím, že čaj nás zahrial, zmieril a dobre. Zakopme. A Ríško, ty sa dneska vytrápil s tými stromami. Ja už som sa vytrapil, čiže vlastne Budeš kopať. Dorka by mala vykopať tu jamu, teraz som to zakopal a ja ju zakopem. Dobre. Dorka, nerozsekni si nôžku. Miško, ústup. No, dobre. Dorka, čo si do toho čaju dala? To je tajná ingrediencia. Lásku hlavne, vieš? Tatička, nemusíš už tak hlboko kopať, ak sa prekopeš do Indie. Akože dobre, ale ešte, no. Ne, bože, že to No, nemáš to preto je. Udupi ju, nech nevíde. Myslím si, že je zakopaná. Ďakujem, priateľ. Nech sa páči. Výško. Aj ty, nech sa páči. Podarilo sa. Alica, veľmi šikovná. Takže teraz vyskúšajte tú energiu pocítiť na sebe. Máte teraz lásky, obidve. Ja by som pre Maja odporúčil túto svečku, bo táto svečka je na peniaze. Ty mám ja, na čo sú jemu peniaze? Spravím rituál, aby mu sa nepostavil na iných žien. Vyušal ju pre mňa, určite. Ja som začala v poslednej dobe strašne často kričať zo sna. Pomoc! Pomoc! A to som bol na mesačný. Ale potom na ďalší deň stupačka otvorená, hej. Stopáčka to je čo? Potrebujem otvoriť čakry a zavrieť stupačku.